Program Dní mesta pokračoval otvorením dvoch výstav v múzeu Andreja Sládkoviča. Prvou bola výstava s názvom Maľovaná Krupina, ktorá prezentuje diela profesionálov. Druhá výstava bola vytvorená z diel samotných Krupinčanov. Výstavu otvoril doktor Miroslav Lukáč, ktorý privítal prítomných a neskôr ich sám doprevádzal svojim výkladom. Je to hlavne výstava obrazov umelcov, ktorí sa venovali Krupine, ktorých motivom bola Krupina, ktorých motivom boli osobnosti Krupiny. Sú tu výnimočné obrazy najmä zo zbierok mesta Krupina, mestského úradu. Mnohí Krupinčania, ktorí chodia na mestské zastupiteľstvo, niektoré z nich môžu vidieť, ale mnohí tam nechodia. Takže ich vidia len sprostredkovanie a niektorí, ktorí napríklad nenavštívili kanceláriu pána primátora, alebo sme si ešte aj z jeho kancelárie dovolili zvesiť obraz, pán primátor nám dovolil, takže je to jeden z najkrajších obrazov, pohľad na rímskokatolický kostol a zároveň na námestie Slovenského národného povstania. Takže tieto obrazy od Jozefa Kolára, od národného umelca, od akademického meliara, ktorý má dokonca aj galériu Jozefa Kolára v Banskej Štiavnici, kde sú vlastne tie najstaršie gotické tabule z Krupiny, ale tie sa nám žiaľ na túto výstavu nepodarilo získať, ale predsa len takmer dve desiatky diel takých výrazných reprezentantov umenia v Krupine, teda okrem Jozefa Kolára. Sú tu ešte dve diela Roberta Jana Bokora, no a okrem iných je tu taký špeciálny obraz, by sme mohli povedať, obraz od Stanislava Sabadoviča. Je to maľovaný erb mesta Krupiny. Vieme, že Krupina mala starý erb, alebo starší erb Božieho Baránka a aj mladší, polepšený, ako sa to v heraldickej terminológii hovorí, o rytiera na hradbách a aj dva obrazy, ktoré tento vývoj vlastne reprezentujú, sú síce pripisované Jánovi Kolárovi, ale jeho ako sú takú vysokú kvalitu nereprezentujú, teda je vôbec otázne, či je on ich autorom, ale predsa len možno si pozrieť, ako ten erb približne v jeho predstave teda vypadal. Okrem toho sú tu aj staršie diela z 18. storočia, to je relief Imakuláty Panny Márie, ktorú každý, kto sa pozrie na krupinskú katolickú zvonicu, tak ten relief tam vidno. Podľa tejto drevorezby bol vlastne realizovaný. No a potom je tu veľmi pôvabná, krásna socha, kedysi bola na konzole v presbytériu rímskokatolického kostola. Je to svätý Ján Krstiteľ, ktoré atribútom je práve Boží Baránok. A ten Boží Baránok teda ukazuje, to je ten Ježiš Kristus, mŕtvychvstalý Ježiš Kristus, aj na tie erby. Takže každý, kto sa príde pozrieť na túto výstavu, uvidí skutočne v jednom komplexe diela, ktoré zvyčajne vidieť nemôže. Rovnako zaujímavá bola aj výstava Krupina očami Krupinčanov. Tento rok, keďže je taký špeciálny, že 780. výročie udelenia privilégií, tak sme to chceli tak, aby boli teda jedna výstava, teda tak, čo je profesionálni umelci. No a potom táto dolná výstava v dolných priestoroch je teda Krupina očami Krupinčanov, čiže obyvateľia mesta sa mohli zapojiť a priniesť nejaké svoje umelecké dielka, že či už teda výtvarné práce, alebo nejaké 3D, alebo keramika, proste čo ich napadlo. Kto všetko sa zapojil? Veľmi nás prekvapilo, že sa naozaj zapojila taká široká škála obyvateľov, čiže od malých škôlkárikov cez základnú umeleckú školu až po naozaj dospelých obyvateľov nášho mesta a ľudia tu môžu naozaj vidieť, že či už akrylom maľované obrazy, alebo napríklad je tu aj drevorezba od ľudového rezbára Jožka Fojtíka. To je také ozaj, že výnimočné, on je v podstate známy už aj vo viacerých krajinách, by sa dalo povedať. No a potom ale sú to tí naozaj obyvateľia mesta, ktorí maľujú len ako svoju záľubu. Okrem toho ale sú tu napríklad aj fotografie, čo sa zapojila jedna študentka, teraz už teda bývalá študentka, a aj ďalšieho pána fotografie, čiže je to ozaj také rôznorodé, alebo 3D makety nášho katolického kostola a rôzne iné. Teda treba prísť pozrieť a uvidíte. Táto výstava bude počas letných prázdnin, takže celý jún, celý júl a august, no a to bude vlastne posledný mesiac, kedy pravdepodobne bude aj terniéra, ako to zvyčajne zvykneme realizovať a tešíme sa na všetkých návštevníkov. Okrem toho, prvý deň dní mesta sprevádzali aj kráľovské trhy, kde si návštevníci mohli nájsť niečo z remeselných výrobkov, ale na svoje si prišli aj najmenší.